zápase prvého kola 5. ligy skupina Potatranská medzi domácim FK Poprad B a Terie Tatran Ľubica nariadil hlavný rozhodca Marek Turčány pokutový kop za faul hostujúceho hráča na Marka Lukáča. Marko Lukáč hlavnému arbitrovi vysvetlil, že predmetný zákrok nebol faul. Hlavný rozhodca následne svoj verdikt zmenil a pokutový kop sa nakoniec nekopal. Za toto čestné a fair play konanie sa vedenie klubu rozhodlo Marka Lukáča odmeniť cenou za férový prístup. Jeho čin je hodný napredovania. Gratulujeme. 11. minúte sa hostia dokázali presadiť a vyrovnali na 1-1. Šťastným strelcom gólu je hráč číslom 13 Michal Molnár. Domáci 2-1 v 31. minúte 11 Robert Ujčík. Robert Ujčík 2-1. Tými sa teda idú schladiť do šatní za stavu 2-1.
číslom 20 Alekos Alekov. Je to jeho prvá domáca premiéra. Jeden zápas síce odohral, ale to v poslednom kole vypadol. Trénerovi sa odďačil za dôveru gól a tak podržme palca, aby podobný kúsok zopakoval aj dnes. Nádherný gól Popradu. 69. minúta. Autorom je hráč s číslom 14 Rudo Bilas. Rudo Bilas 3-1. Keď sa za domácich presadili Maťáš, Ujčík, Bilas a Alekov, za hostí jediný gól strelil Michal Molnár. Vedeli sme, do čo ideme. Super, má svoju kvalitu, ktorú aj potvrdil na ihrisku. Zápas sa začal pre nás katastrofálne. Hneď v prvej minúte dostaneme gól zo štandardnej situácie, kde jednoducho dvaja hráči vypustia priestor a jeden nechá hráča voľného, čiže zbytočná chyba. Na to o 10 minút po zlej rozohrávke domácich sme využili zase my chybu, vyrovnali sme na 1-1. Super mal podstatne viac loptu v držaní, kombinoval cez krídelné priestory, o čom sme vedeli, kde majú veľkú silu. Či Gruca, či Maťáš, aj keď Maťáš ešte nehral až prvýkrát, ale poznáme ho, odišiel z Hanisky do Popradu. A vypracovali si šance, jednu premenili, viac musím pochváliť nášho brankára, ktorý dneska zachytal alebo chytil pár dobrých príležitostí supera. V druhom polčase hra sa prejavovala tak, ako v prvom polčase. Super mal loptu pod kontrolou, dvakrát sa presadil, výsledok 4-1 je odzrkadlením hry a výkonu obidvoch musia na ihrisku. Dobrý vstup do stretnutia. V podstate fakt v prvej minúte nám ten gól pomohol, škoda tej chyby na 1-1, lebo potom zase sme museli tvrdo robiť na tom, aby sme si vypracovali ďalšie šance. Trošička musíme, si myslím, popracovať na premenianí tých šancí, lebo nejde zahadzovať 2-3 šance
tie nemusí byť každý zápas, ale myslím si, že zo strany chlapcov odmakaný zápas, tak jak si predstavujem, jak v defenzíve, tak v ofenzíve. Dobrý pohyb, som rád aj za tie góly. Myslím si, že aj striedania tí hráči, ktorí tam naskočili, tak išli do toho na 120%. Galekos je skúsený hráč a toto sme od neho vlastne čakali, že z tých súbojov, do ktorých on pôjde, neuhne. Je to hráč, ktorý má ťah na bránu, vie, kde je brána. Väčšinou to rieši streľbou a krátkými kľúčkami, čo nám takedy chýbalo. Takže ja som rád, že prvé 2 zápasy hneď sa uviedol gólmi. A škoda trošička toho na záver toho zranenia, tam sa zrazili s hlavami, takže uvidíme, jak ďalej, ale hovorím, tú skúsenosť tam vpredu sme tiež potrebovali a to je vynikajúce pre tých mladých útočníkov, ktorí potom na sebe makajú, pretože majú konkurenciu.